Viete, neuveríte, fuck up sa mi stal. Nejdem vám to bližšie ani vysvetľovať, ale toto bude na dnešnú noc moje útočisko. Budem spať v aute. No, deti, takže ešte sa mi podarilo mať aj vymlatenú baterku asi v aute. Neviem, bojím sa ho zapnúť, aby som si mohol zakúriť. Čo ináč, neuveríte, dosť dôležité. Dávam taký návod na prežitie, že teraz v septembri je už celkom zima v noci. A majte zo sebou vždy aspoň deku a mikinu. Ako mám ja. Je mi zima. Deti, mám pre vás ďalší návod na prežitie, dobrý tip. Kebyže sa rozhodnete, že chcem sa ísť zvonku prebehnúť a rozcvičiť, aby mi bolo teplejšie, nerobte to. Nebude vám vôbec teplejšie. Zostaňte v deke a v mikine vnútri vo vyhriatom aute, aspoň vlastným dychom. Vyjdeš von, všetko sa ti vyvetrá, prebehneš sa, ty si myslíš, že ti je teplo, ale actually je ti zima. Bude ti zima, zostaň v deke. No, deti, dobré ráno, prežil som to, ale už nikdy to nechcem zažiť. A neviem si predstaviť, že by som spal v aute napríklad s rodinou. A neuveríte, ale to je realita, ktorá na Slovensku hrozí skoro každej tretej rodine. Na Slovensku je na hranici chudoby vyše 600 000 ľudí. A preto som sa rozhodol, podporím kampaň Úsmevu ako dar, rodina sa počíta a vy môžete tiež. A pomôžete tam, kde je to treba. Ahojte, viem, že sa vám takýmto spôsobom často neprihováram, ale dnes mám hrozný deň a nechcem vás zaťažovať podrobnosťami, no vyzerá to tak, že dnes zostávam v aute. A do toho všetkého musím o 2 dní odovzdať teoretickú časť diplomovej práce a absolútne to nezvládam. Takže mi držte palce, prosím. Ahojte, tak ja už som naspäť v aute. Chvíľku som ešte písala tú diplomovú prácu, ale vyzerá to tak, že som vypalila batériu. Takže ja naozaj neviem, čo idem teraz robiť. Je tu extrémna zima. Malý update, podarilo sa mi posunúť troška s diplomovkou, ale o pol hodinu mám stretnutie. Takže sa pripravujem v takýchto geniálnych podmienkach. No a keď na chvíľku vypnem kúrenie, tak je tu extrémna zima. Takže chvála Bohu, že toto auto má vyhrievané sedadlá. Jedná sa o to, že situácia, ktorú som si včera vyskúšala ja, môže byť realitou pre každú tretiu rodinu na Slovensku, ktorá sa nachádza na okraji chudoby. Najlepšia destinácia je domov a musím sa vám priznať, že ma veľmi trápi to, že na Slovensku každá tretia rodina môže prísť o svoj domov a samozrejme deti o svojich rodičov a to je naozaj veľký problém a ja budem rád, keď podporíte na web stránke Rodina sa počíta a podporíte vlastne aj nejakou finančnou sumou tento projekt. Ja sám určite prispiejem a verím, že prispiejete aj vy, lebo máte veľké srdce. Takže vopred ďakujem. Poďme. Ahojte všetci, volám sa Miro Jaroš a mnohí určite viete, že robím tvorbu pre rodiny s deťmi. A stretávam sa s deťmi, ktoré sú šťastné, potom s deťmi, ktoré možno až také šťastné nie sú a potrebovali by našu pomoc. A nedávno som sa vďaka Úsmevu ako dar dozvedel, že viac ako 30% rodín je na hranici chudoby. A je to obrovské riziko, že práve tieto rodiny prídu o strechu nad hlavou a deti môžu skončiť v detských domovoch. Ja by som vás chcel poprosiť všetkých, poďme a pomôžme ľuďom v núdzi a zapojme sa do zbierky Destinácia domov. Ak vás to zaujíma, budem veľmi rád, ja určite budem pomáhať a spolu to zvládneme. Kliknite na tento odkaz. Ďakujem. My sme práve dokončili nakrúcanie vianočného koncertu Úsmev ako dar a ja som sa dozvedela, že každá tretia rodina na Slovensku je ohrozená stratou bývania. To je strašné číslo. No a pomôcť im môže aj zbierka Destinácia domov, ktorú organizuje Úsmev ako dar a pomôcť im môžete aj vy. Kliknite na tento odkaz a dozviete sa ako. Vedeli ste, že na Slovensku je momentálne každá tretia rodina ohrozená chudobou, ktorej hrozí strata strechy nad hlavou? Už dnes žije na Slovensku takmer 6 000 detí mimo vlastnej rodiny, lebo my všetci spoločne dokážeme pomôcť presne tam, kde to najviac potrebujú. Lebo domov je tá najvzácnejšia a najkrajšia destinácia. Ďakujem krásne.